Niektoré mená majú v iných jazykoch úplne odlišný význam. Na vlastnej koži sa o tom presvedčila žena, ktorá mala kvôli svojmu menu zakázané používať služby istej taxi služby. Svastika Chandraová, tak sa volá, vysvetlila, že jej krstné meno znamená v sanskrite veľa šťastia a na Fidži, kde vyrastala, je to bežné meno. Koncom minulého roku jej však spoločnosť náhle zablokovala účet, pretože jej krstné meno reprezentovalo urážlivé a nenávistné slovo. Nevedia, že hinduisti to používali tisíce rokov predtým, ako to Hitler použil nesprávnym spôsobom, vyhlásila svastika. Napokon musela zasiahnuť hinduistická rada a svastika konečne môže jazdiť taxíkom. Krásna správa. Ale to meno svastika zjavne v niektorých krajinách veľmi Fidží. Hoci šlamastika by tiež nebolo. A je, šlamastika je výbor. Keby sa volala šlamastika, nikto nemá nič proti tomu menu. No. A toto je presne dôkaz negatívneho naladenia spoločnosti. Keď sa niekto volá svastika, čiže veľa šťastia, áno, to je zle. Ale šlamastika to by bolo v pohode. Vidíš, to je, to je úplne naopak celé toto. My sme inak tiež synovi chceli dať meno pre šťastie, že Hakenkreuz. Ale jak to znie dobre, vieš, že Hakenkreuz Trnka to má silu to meno. No, a na matrike boli proti. Že to není v kalendári. Tak ja som povedal, že dobre, není to v kalendári, tak môj syn sa bude volať Deň. Deň Trnka. A oni, že to deň v kalendári, že 8. maja. Deň víťazstva nad fašizmom. Šachmat! Ale nerozumiem. Keď si to zober, to len, že to sa môže vystrihnúť, ale že Hakenkreuz, Haken to znie ako švédske meno, alebo dáke také fínske, Kreuz ako dáke nemecké, čiže keby sa volal Hakenkreuz, akože krstné meno, priezvisko, to normálne dobre znie, nie? Však aj tá svastika sa radšej mala volať svastika. Ale to je zvláštne, že chlapcom nedali ešte meno ani Kain, ani Judáš. Ľudia sa pravdepodobne toho boja, ale ja si pamätám, a vy všetci určite áno, jeden detský vtip, ktorý každý vie, ale treba si ho pripomenúť. Je to strašne milé. Požalujeme Milanovi, keď príde na detský vtip. Je to strašne milé, keď si na to spomeniem, že bývalí predsedovia vlády z rôznych krajín mali aj rôzne mená. A napríklad rumunský sa volal Osraldesku, fínsky Sudhoven, japonský Ušimisako a maďarský Gulemihazi. Teraz ale budem používať to slovo v poľskom význame, nie v slovenskom. Ano. Po poľštine je kohút kokot. Jeden dobrý autor, Michal Kokot, píše o strednej Európe a ja keď som pripravoval jeden článok, tak som ho citoval. Ako presne vyjadril vo svojom článku Michal Kokot, dvojbodka, citát. Poslal som ten článok do redakcie, prišiel som tam a editor mi hovorí, ten citát som vyhodil. Prečo? No nebudú ľudia rozprávať, že ten Leško už cituje kdejakého kokota. Opakujem, hovorím v poľskom význame kohut. Áno, my sme pochopili. Ale to, čo si vravel, že vlastne naozaj, že sú tie mená, ktoré sú v kalendári, lebo niektoré krajiny to majú prísnejšie, že musí byť len meno, ktoré je v kalendári, niektoré majú všetko, majú pár výnimiek, na, že čo to nemôže byť, ale keď mi pri tom, že čo všetko je v kalendári, tak mňa vždy sa poteším 1. novembra, lebo keď idem okolo kvetinárstva, tak na tých vývesných tabuľách je napísané, dnes má meniny pamiatka zosnulých. A to ma hovorím, že chcel by som vedieť, kto raz dal takéto meno, lebo ja keby som mal prezvisko zosnulý, ja neodolám. Normálne, že som sa mi narodila dcera, že pamiatka. Ale keby to bolo krstné meno, vieš, krstné, že zosnulý hudák, to je výborné meno. To ťa bude mať každý vo veľkej úcte. No, keď sme už pri menách, tak ja musím povedať, ten lebo ja môžem za nás zajakavý, že najlepší fór, ktorý som ja počul, lebo ja ich zbieram, okoktavých, bol ten, ako sa prišiel chalán prihlásiť na kurz angličtiny a ten, čo tomu prihlásil, hovorí, dobre, vaše meno, a on vraví, ja Jano Novák. A on že,
Veľa, prepáčte, vy sa zajakávate, on, ja nie otec a matrikár bol k***. Tomáš, a tento o zajakavých pozná, že... Počkaj, máš do zbierky. Príde jeden pán do baru a barman sa opýta, tak čo to bude, čo si dáte? On povie dvojitú whisky. A barman mu prinesie a povie, nech sa páči. Príde ďalší pán, povie si, čo si dáte, dám si gin a príde. Barman donesie a povie, nech sa páči, tu je váš gin. No a ten zajakavý hovorí barmanovi, vy si zo mňa strieľate? A barman povedal, nie, z neho.